Spousta lidí si myslí, že enrichment je pro zvířata jen obyčejná hračka na zkrácení dlouhé chvíle. Ostatně tahle metoda vznikla původně u domácích mazlíčků a hospodářských zvířat, aby se v zajetí nenudila. V zoologických zahradách jde ale o propracovaný systém, který odborníci dělí do 5 kategorií. Tou první je fyzický enrichment, tedy promyšlená úprava samotného výběhu, která zvířata nutí k přirozenému pohybu. To je vlastne všetko, čo v tej expozícii, čo v tom výbehu máte. Čo vlastne stimuluje to zviera k tej fyzickej aktivite, k tej mentálnej aktivite, zase k riešeniu tých problémov. Takže vlastne od stromov a zelene po lana, vodné toky. Stimulovat se zvířata mohou i různými texturami nebo substráty. Mezi ně patří tráva, hlína, písek nebo kamínky. A najlepšie je to taktiež aj obmieniať. Tie zvieratá v prírode, tá príroda zase sa mení, je rôznorodá, takže vlastne oni sú zvyknuté na rôzne textúry. U štetkovnú afrických máme v vnitřní expozícii štepku, ktorú taktiež používajú, kde vlastne rypákom rozhrabávajú tú kúru a vlastne hľadajú si tam potravu, čo je zase to prirodzené správanie v prírode. Do senzorických enrichmentů spadají smysly, tedy čich, chuť, hmat, zrak nebo sluch. V zoologickej záhrade my máme skvelý zdroj pachového enrichmentu, keďže vlastne tu máme všetko od srsti, od peria až po moč, krv, trus. Takže vlastne vieme to medzi tými zvieratami, medzi tými druhmi obmieniať a vlastne tým ich stimulovať. Lebo zase v tej prírode tam máte množstvo tých čuchových, ale aj hmatových podnetov. Ja mám veľmi rada ten vlastne pachový enrichment. Ako som povedala, tak tam vieme využiť rôzne zdroje od zvierat. Ale nielen to. Často využívame napríklad bylinky, ale aj vlastne esenciálne oleje, parfémy. Takže u každého druhu funguje niečo iné. Sluch se stimuluje třeba zvuky od jiných druhů nebo jedinců. Provádí se to třeba u tapírů čabrakových, kteří se stimulují zvuky jiných jedinců stejného druhu. Hmatový enrichment jsou pak zase zmiňované substráty nebo rostliny. Stimulem pro zvířata je ale také potrava. Ako je dôležitá tá krmná dávka a jej zloženie, tak je aj veľmi dôležité to, ako tú krmnú dávku prezentujeme. Takže v prírode, keď si to predstavíme, zohnať si potravu nie je vôbec jednoduché. Jo? Či už je to vlastne lov, alebo nájsť tú potravu. K tomu využijeme ten potravný enrichment. Robíme to tým zvieratám trošku ťažšie. U šeliem často používame vlastne zavesenie mesa. To už znamená na lana, na bandží lana, alebo máme vlastne krmné sloupy. Zase, to nespadá len do potravného enrichmentu, ale aj do toho fyzického. Lebo keď tomu zvieraťu zavesíme enrichment do nejakej výšky, na to lano, ktoré sa hýbe, tak to zviera už vlastne musí nad tým premýšľať. A tím se dostáváme ke kognitivnímu enrichmentu. Do tejto kategórie spadá všetko, čím zviera mentálne stimulujeme. Lebo zase v tej prírode tie zvieratá riešia rôzne problémy. Zatiaľ čo v zoologickej, v tom chove ich musíme k tomu občas nabudiť a k tomu používame tie kognitívne enrichmenty. Často na to používame rôzne hlavolamy. 5. kategorií je sociální enrichment. Tam spadají nejen ostatní zvířata stejného druhu, ale i jiného druhu. Stejně tak chovatelé nebo samotní návštěvníci. Zvieratá s tým chovateľom si vedia vytvoriť veľmi hlboký a dôležitý vzťah a to sa počasie vie stať enrichmentom. Často ich tomu stimulujú ale aj návštevníci. Takže možno si to ani často neuvedomujú, ale oni sami sú tým enrichmentom pre tie zvieratá. Hranice mezi těmito 5 kategoriemi ale nejsou pevné. V praxi se neustále prolínají a doplňují. Když totiž zvíře řeší hlavolam s jídlem, zapojuje myšlení, smysly i fyzickou sílu najednou. Právě tato pestrost je pro zoologické zahrady klíčem k tomu, aby zvířatům zajistili plnohodnotný život. Marek Tereba, Televize Praha.